Dnes chcem hovoriť a otvoriť tému poslušnosti Bohu. Keď hovoríme o poslušnosti Bohu, hovoríme o poslušnosti po tom, čo sme obdržali večný život skrze vieru v Ježiša Krista. Ide teda o poslušnosť kresťana, nasledovateľa Krista. A túto poslušnosť nazývame aj posvetenie. A tu musíme povedať, že náš večný život nestojí a nepadá na tejto poslušnosti. Večný život stojí na našej viere v Ježiša Krista, na našej dôvere v Ježiša Krista. Ján vo svojom evanjeliu hovorí v 3. kapitole 14., 15., 16. verš toto. Lebo tak Boh miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto verí v Neho, mal večný život a nezahynul. Na tom stojí náš večný život. Na viere, dôvere v Ježiša. Takisto Ježiš povedal sám, kto verí vo mňa, má večný život. Ján 6,47. Takže náš večný život stojí a padá na našej viere v Ježiša Krista, nie na našej predchádzajúcej alebo následnej poslušnosti. Pokiaľ ide o náš večný život, nemôžeme a nemáme sa spoliehať na nič iné, iba na Ježiša Krista. Takže hovoríme o poslušnosti človeka, ktorý už je spasený, zachránený, ktorý má večný život. O posvetení tohto človeka. Takže čo by sme mali robiť potom, čo už máme večný život? Ako by sme mali žiť svoj život potom, čo sme uverili Pána Ježiša Krista? Potom, čo sme spasení, potom, čo sme zachránení, mali by sme žiť svätý život. Mali by sme žiť čestný život. Po tom, čo sme zachránení skrze vieru, by sme mali žiť takýto život. 1. Tesalonickým, 4. kapitola, od 1. verša tam čítame: Bratia, prosíme a napomíname Pánu Ježišovi, aby ste stále viac rástli v tom, čo ste prijali od nás. Ako máte žiť a páčiť sa Bohu. Veď viete, aké príkazy sme vám dali v mene Pána Ježiša, lebo to je Božia vola, vaše posvetenie. Veď Boh nás nepovolal k nečistote, ale k posveteniu. Komu to píše? Koho k tomu povzbudzuje? Bratia, sestry. To sú ľudia, ktorí obdržali večný život skrze svoju vieru v Ježiša Krista. To ľudia, ktorí už majú večný život. Týmto ľuďom píše, že majú žiť tak, aby sa to páčilo Bohu. Týmto ľuďom píše, že Božou volou je ich posvetenie, ich poslušnosť Bohu. Titovi 2:11, 12. Zjavila sa totiž Božia milosť, prinášajúca spásu všetkým ľuďom, ktorá nás vychováva, aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v terajšom veku rozvážne, spravodlivo a nábožne. Na začiatku bola Božia milosť, ktorú človek prijíma aj skrze vieru. Alebo skrze vieru. A tá potom vychováva človeka, ktorý ju prijal, aby sa zriekol bezbožnosti a svetských žiadostí a žil rozvážne, spravodlivo a nábožne. Takže potom, čo si bol spasený, potom, čo si vložil svoju dôveru na večný život v Ježiša Krista, potom je čas žiť dobrý život. Pracovať, slúžiť a poslúchať Pána. Navyše, na tejto ceste nie si sám odkazaný na svoje vlastné schopnosti. Pretože od chvíle, čo si uveril Pána Ježiša, máš v sebe Božieho ducha. Duch Boží v tebe pracuje. A on ťa presviedča, aby si bol svätý a dobrý človek. Pán samotný ti dáva silu k tomu, aby si dokázal žiť tak, ako sa jemu páči. Filipským 2:13 čítame: Veď Boh pôsobí vo vás, že chcete aj konáte, čo sa jemu páči. Židom 13:21. Nech vás dokonali v každom dobre, aby ste plnili jeho vôľu a nech v nás koná, čo sa jemu páči skrze Ježiša Krista. On nás koná skrze Ježiša Krista. To, čo sa jemu páči. Takže nie sme v tom odkazaní sami na seba. Máme Božieho ducha a priame Božie pôsobenie skrze ducha, aby sme konali to, čo sa jemu páči. Ale žiadna táto práca, služba, poslušnosť nemá nič spoločné s našou spásou. Spásenie bol moment, ktorý sa udial v čase. Si zachránený od momentu, v ktorom si uveril v Ježiša Krista, vložil svoju dôveru v Neho
a nadial sa na neho. Na tom stojí tvoja spása. Napriek tomu sme vyzvaní k tomu, aby sme žili ten svätý život. Na čom stojí teda to naše posvetenie? Stojí na tej našej viere v Ježiša Krista, ale zároveň kľúčom k tomu posveteniu je láska. A to chcem povedať v tejto časti. Poslušnosť kresťana, jeho posvetenie veľmi úzko súvisí s láskou. Nie so strachom o spasenie. Mnohí poslúchajú Boha, lebo sa boja, že stratia svoje spasenie, keď nebudú dostatočne poslúchať. Ale naše spasenie stojí na našej dôvere v Ježiša. Poslušnosť je spojená s láskou. Láska je kľúčom k poslušnosti. Čím viac sa cítiš milovaný Bohom a miluješ Boha, tým skôr ho budeš chcieť poslúchať. Túžbou, motiváciou a ochotou plniť Božie prikázanie je možné mať iba vo vzťahu, ktorý je založený na láske. A tento kľúč poslušnosti máme. Pretože Boh je láska. To je prvá vec. Boh je láska. Jednou z najúžasnejších vlastností nášho Pána je, že je láska. Je nielen milujúci Boh, ale je láskou sám v sebe. Je zdrojom lásky. A v mnohých veršoch o tom čítame. O tejto Božej láske. O tom, že On je láskou. Napríklad 1. epištola Jána 4:16. A my sme spoznali a uverili v lásku, ktorú má Boh k nám. A Boh je láska. A kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. My sme poznali a uverili v lásku. Slovo poznať nie je len v zmysle intelektuálnom, že som dostal informáciu, ale zakúsil som. Mám skúsenosť. Znamená, že mám skúsenosť s Božou láskou a neprestal som veriť v túto lásku. Hovorí apoštol Ján. To bola jeho skúsenosť. Mám skúsenosť s jeho láskou. Mám skúsenosť. To nie je informácia, ja mám skúsenosť. A doteraz, do tej chvíle, keď to píšem, nepochybujem o Božej láske. Neprestal pochybovať o Božej láske. Ani tvárou tvár vlastným chybám, vlastným hriechom, vlastným problémom. Nepochyboval o Božej láske. 2. Korinským 13:11 je napísané: a Boh lásky a pokoja bude s vami. Boh lásky a pokoja je s vami. Boh lásky, Boh, ktorý je láskou, je s vami. Pokiaľ dôverujete Ježišovi. Po druhé, láska má svoj objekt. Má objekt a tým objektom je človek. V Jánovi 3:16 čítame, že Boh miluje celý svet. Nielen niektorých, ale miluje celý svet. Ale miluje aj teba. Aj ty si pre neho vzácny. Aj ty si objektom jeho lásky. Láska má svoj objekt. A potom Boh očakáva, že budeme opätovať jeho lásku. Alebo že budeš opätovať jeho lásku. Je to zrejmé z toho najdôležitejšieho prikázania v Biblii, ktoré hovorí, že milovať budeš Boha celou svojou dušou, celou svojou myslou, celým svojim srdcom, celou svojou silou. Teda budeš opätovať Bohu svoju lásku. Milovať ho všetkým, čo máš. Milovať ho viac ako čokoľvek iné. A ak to zhrnieme, tak to zhrňme slovami zase apoštola lásky, apoštola Jana, ktorý hovorí, že my milujeme, lebo on nás miloval prvý. My milujeme, pretože on nás miloval prvý. Tam je kľúč k poslušnosti. Tuto to začína. Nie v strachu z toho, že ja prídem o spasenie, keď nebudem dosť poslúchať. My milujeme, lebo on nás miloval prvý. A ako môžeš naplniť toto prikázanie? Ako môžeš milovať Boha? V Evanjeliu Jana 14:15 čítame Ježišove slova, že ak milujeme Boha, budeme zachovávať jeho prikázania. Svoju lásku k Bohu preukazuješ tým, že sa snažíš dodržiavať jeho prikázania a žiť podľa jeho prikázaní. Že ti záleží nielen na Bohu, ale aj na jeho vôli, na tom, čo Boh považuje za správne, dobré, dôležité. Ide ti o Boha aj o jeho záujem. A existuje mnoho praktických spôsobov, ako to robiť. Ako zachovávať jeho prikázania a tým vlastne preukázať Bohu lásku. Poviem 4. Poprvé, byť poslušný Božím prikázaniam a zákonom. Po
Po druhé, byť poslušný princípom, ktoré sú za Božími prikázaniami. Po tretie, byť poslušný priamej Božej vôli. A po štvrté, mať nový postoj k svojim vlastným osobným právam. Takže poprvé, byť poslušný Božím prikázaniam, zákonom, morálnym zákonom. V 1. Jana 5.3 sa píše, lebo láska k Bohu je v tom, že zachovávame jeho prikázania a jeho prikázania nie sú ťažké. A v Biblii je veľa Božích prikázaní, z ktorých sa učíme, čo by sme mali alebo nemali robiť. My, ktorí sme už prijali večný život. Máme Božie prikázania, z ktorých sa učíme, ako by sme mali ďalej žiť po tom, čo sme uverili. Napríklad 10 Božích prikázaní. Pamätáte si ich ešte? Sú tam aj také prikázania vzťahové, aj morálne. Potom Matúš, 5. kapitola, 6. kapitola, 7. kapitola, kázeň na vrchu. Marek 12, 30-31, Ján 13, 34, Rímanom 13, 1, 2, Efeským 6, 1, 3 a ďalej. Množstvo rôznych prikázaní, ktoré tam máme. A poslúchanie týchto prikázaní je jeden zo spôsobov, ako prejaviť svoju lásku k Bohu. Takže byť poslušný týmto prikázaniam, ktoré tu nachádzame. Napríklad v tom desatore máme nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť na svojho blížneho, nebudeš túžiť po tom, čo je blížneho, či jeho žena, či jeho majetok, cti svojho otca, svoju matku. Nebudeš mať iných bohov, iba Hospodina. Takže to je to prvé, byť poslušný týmto prikázaniam, ktoré tu nachádzame v Biblii. Byť poslušný princípom, ktoré sú za prikázaniami. Viete, že v Biblii nenájdeme konkrétne prikázania na každú situáciu, v ktorej sa ocitneme? Napríklad neexistuje žiadne prikázanie, možno sa mýlim, opravte ma, ale neexistuje žiadne prikázanie, že nešoféruj auto nadmernou rýchlosťou. Alebo neber heroín. Božie zákony, prikázania obsahujú určité princípy, ktoré môžeme uplatniť aj na takéto situácie. Napríklad v Rímanom 13, 1, 2 čítame. To je Božie prikázanie. Každý nech sa podriadi vrchnosti. Lebo nie je vrchnosti, ak len nie od Boha, a tie, ktoré sú, ustanovil Boh. Kto sa stavia proti vrchnosti, protiví sa Božiemu ustanoveniu. A tí, čo sa protivia, priťahujú si odsúdenie. To je prikázanie. Podriadiť sa vrchnosti znamená podriadiť sa aj zákonom a pravidlám, ktoré vrchnosť stanoví. A naša vláda, alebo vrchnosť, ustanovila zákonom aj rýchlostný limit pre auta, alebo jazdu autom. Ak sa máme riadiť týmto prikázaním, tak za týmto prikázaním je aj ten princíp, že to platí aj na tie zákony, ktoré vláda ustanovila. Aj keď sa to tu priamo nehovorí, že podriate sa vrchnosti aj tomu zákonu, že dodržujte rýchlosť pri jazde autom. To tam nie je napísané. Ale ak sa máme podriadiť vrchnosti, tak sa podriadujeme aj tým ustanoveniam a zákonom, ktoré vrchnosť stanovila, a tam patrí aj toto. V prvom liste Korinským 6, 19, 20 zase, prvý list Korinským 6, 19, 20 čítame, že naše tela sú chrámom Svätého Ducha, ktorý prebýva v nás. A preto oslavujte Boha svojim telom. To je prikázanie. Oslavujte Boha svojim telom. A nehovorí sa tam, že a preto neberte heroín. Ale princípom, ktorý za tým prikázaním je to, že môžeme to vzťahnuť aj na ten heroín. Alebo na opilstvo, kde človek sa opíja a ten alkohol mení jeho myslenie, jeho spôsob nazerania na život. Proste ovplyvňuje jeho mozog a robí z neho druhého iného človeka. Alebo možno aj prejedanie sa. Pretože človek ničí ten chrám Svätého Ducha, to svoje telo nezdravou stravou, prejedaním sa, životným štýlom, a potom proste to telo stráda alebo má problémy, nevie fungovať. Takže vieme to vzťahnuť aj na to. Je tento princíp. Takže je veľmi dôležité, keď čítame tú Bibliu alebo študujeme ju a vidíme tam nejaké priame prikázania, sme si uvedomili, že sú za tým aj určité princípy. Alebo môže to byť princípom aj pre iné situácie. A môžeme sa pýtať,
Aký princíp tam nachádzame? Na čo to ešte môžeme stiahnuť? Kde to môžeme použiť? A Duch Svätý nám pomôže pochopiť tie princípy, ktoré sú v tých Božích prikázaniach. A po tretie, byť poslušný priamej Božej vôli. Vysvetlím to. Možno sa niekedy zamýšľate nad tým, že aká je Božia vôľa pre môj život, pre tvoj život. A možno čakáte, že Boh vám to povie nejakým hlasom, alebo skrze myšlienky, alebo skrze nejaké vnútorné obrazy. Čakáte na takú Božiu vôľu? Božia vôľa je ale známa. Nemusíte čakať. Môžete ju spoznať a konať podľa nej teraz, hneď, okamžite. Áno, ona je známa v tých prikázaniach, ako sme hovorili, ale v Božom slove nachádzame aj konkrétne miesta, kde sa hovorí, že Božou vôľou je toto. Boh chce toto. Všimli ste si to niekedy? Že tam je napísaná priama Božia vôľa? Napríklad 2. Petra 3.9. Pán chce, aby sa všetci dali na pokánie. Čo chce Pán? Čo je jeho vôľa? Aby sa všetci dali na pokánie. Čo je vôľa pre tvoj život? Aby si sa dal na pokánie. To je Božia vôľa. Pane, čo mám robiť? Daj sa na pokánie. A čo to znamená? Na aké pokánie? Áno, pokiaľ vedome ideš proti Bohu v nejakých veciach, tak napríklad čiň pokánie. Ale človek, ktorý nemá vyriešený vzťah s Bohom, potrebuje robiť pokánie v jednej veci a to je činiť pokánie z toho, že neverí v Ježiša, že mu nedôveruje. To je to pokánie na spásu. Pokánie, ktoré je za tým darom večného života. Pokánie, že neverím v Ježiša. Lebo Ježiš povedal, že hriechom je to, že neveria vo mňa. To je ten najväčší hriech, že neveria vo mňa. Neveria v Neho. Takže z toho majú robiť pokánie, aby boli zachránení, aby obdržali večný život. Takže Božou vôľou je, aby si činil pokánie, že neveríš v Ježiša. Pokiaľ si to činil, tak si naplnil Božiu vôľu a žiješ v Božej vôli. Druhý verš, ktorý je Jan 6.40. Veď to je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. Čo je vôľa nebeského Otca? Aby každý veril v Jeho Syna a mal večný život. Takže vôľou je to, Božou vôľou je to, aby si činil pokánie, že neveríš v Ježiša a zároveň, aby si veril v Ježiša a obdržal tak večný život. To je Božia vôľa pre tvoj život. Ak si to urobil, si v Božej vôli a žiješ Božiu vôľu. 2. Tesalonickým 4.3. Lebo toto je Božia vôľa, vaše posvetenie. Priamo tam je napísané, je to Božia vôľa, vaše posvetenie. Tak nie len to, aby si činil pokánie zo svojej nevery v Ježiša, nie len to, aby si prijal vierou v Ježiša a obdržal večný život, ale aby si žil aj svätý život. Aj to je Božia vôľa, po tom, čo si obdržal ten večný život. To je Božia vôľa pre teba. Takže pokiaľ to robíš, žiješ Božiu vôľu. Chcete ešte viacej vidieť o Božej vôli, alebo vám to stačilo? Napísané Matúš 18.14. Nie je vôľou vášho Otca v nebesiach, aby zahynul čo len jeden z týchto maličkých. Tam hovorí Ježiš. V akej súvislosti to povedal? V súvislosti s pohoršením. Nie je Otcovou vôľou, alebo vôľou nebeského Otca, aby si pohoršil maličkých. Aby si nejakému maličkému vložil do cesty prekážku, pre ktorú on vzdá tú cestu k Bohu. Ak si mu pohoršením a on povie, že ja takého Boha nechcem a kvôli tebe tú cestu opustí. Božou vôľou je, aby sme neboli takouto prekážkou. To je Božia vôľa. Takže chceš konať Božiu vôľu? Nebuď pre svoju ženu, pre svoje dieťa, pre svojho rodiča touto prekážkou. Ak je neveriaci, ak je hľadajúci Pána, nestoj mu v ceste k Pánovi. Buď mu povzbudením, buď mu smerovkou, ale nie prekážkou. 1. Tesalonickým 5.18. Za všetko vďavajte vďaky, lebo to je Božia vôľa. Božou vôľou je, aby si bol vďačný. Vďačný Bohu, vďačný ľuďom.
Vďačný tvojej žene, ktorá ti operie, navarí, uprace byt. Vďačný tvojim deťom, ktoré ti pomáhajú doma. Vďačná tvojmu mužovi. 1. Petra 3.17. Lepšie je totiž trpieť, ak to bude Božia vola, keď robíte dobre, než keď robíte zle. To znamená, že máme robiť dobro, aj keď nám to prinesie utrpenie. Božou volou je, aby si konal dobro, aj keď to niečo bude stať, aj keď ti to spôsobí utrpenie. Máš sa postaviť na stranu dobra, bez ohľadu na to, čo ti to prinesie. Takže krásne tam máte napísané, čo všetko je Božou volou. Že to je ten tretí bod, byť poslušný tej priamej Božej voli. Po štvrté, súčasťou tej poslušnosti je aj nový postoj, v ktorom sa vzdávame tej vlastnej vôle, aby sme naplnili jeho vôľu. Svoju lásku môžeš Bohu prejaviť aj tým, že mu dáš svoje osobné práva. Bežný človek povie, mám právo na to alebo na tamto. Ale my povieme Bohu, mám na to právo, ale vzdávam sa toho práva v tvoj prospech alebo pre tvoj záujem. Mám právo na oddych, ale vzdám sa ho prospech nejakej činnosti, ktorú Boh odo mňa čaká. Je to o takom vnútornom nadstavení vo vzťahu k Bohu a jeho záujmom. A s tým všetkým sa dá začať už dnes, teraz. A na záver to chcem prepojiť s úvodom. Boh dal tieto prikázania a princípy a zásady najmä preto, aby si ako kresťan, to znamená človek, ktorý už je spasený, aby si mal správny vzťah k ľuďom. Preto máme tieto prikázania a zákony. Aby si mal správny vzťah k svojim bližným. Aby sme si ako ľudia neubližovali. Aby sme mali radosť zo života. Aby sme vedeli, ako milovať jeden druhého. Bo niekedy to ani nevieme. My nevieme, my sa to nenaučili v tých našich rodinách trebárs. Ale Božie slovo nám hovorí, ako to môžeme robiť, milovať jeden druhého. Bolo nám to dané preto, aby sme sa čo najviac podobali jeho synovi Ježišovi Kristovi. Aby tí, čo neveria, uverili na základe toho, že vidia niečo z toho Ježiša. Nás, alebo cez nás. A do akej miery v tom budeš úspešný, alebo nebudeš, nebude mať vplyv na tvoju večnosť. O tom rozhoduje niečo iné. O tom rozhoduje tvoja dôvera v Ježiša Krista a nič iné. Spasený si vierou v Neho, skrze Neho. Nie skrze úspešné dodržiavanie týchto prikázaní, princípov a zásad. Ale napriek tomu je tou Božou volou posvetenie. Kvôli tebe samotnému, kvôli bližným, kvôli tvojmu svedectvu Kristovho života. A ukončím tom jedným veršom, ktorý to krásne uzatvára, Týtovi 3.8. Toto zdôrazňuj, aby tí, čo uverili Bohu, sa snažili konať dobré skutky. Aby tí, čo uverili Bohu, sa potom snažili konať dobré skutky. A pokračuje to, a to je dobré a užitočné ľuďom. Je to dôležité pre ľudí. Boh vidí tvoju vieru v tvojom srdci. Ale ľudia ju nevidia. A ľudia ju potrebujú vidieť. A preto nám dal tie prikázania, zákony, princípy, aby ľudia okolo teba videli tvoju vieru. Aby zažili tvoju vieru. Je to dobre a užitočné pre ľudí. Tie veci sú dôležité pre ľudí, pre naše vzájomné vzťahy. Že nech nám Boh tomu dá milosť, aby sme založili svoj život na tom správnom základe, ktorým je Ježiš Kristus a potom pokračovali v tej poslušnosti Bohu. Nielen z lásky k nemu, ale aj preto, aby sme sa ako ľudia mali lepšie. Aby sme sa ako rodiny mali lepšie. Aby sme sa ako cirkev, spoločenstvo mali lepšie. Aby sme zažili niečo z toho, o čom tu rozprával Kristus, keď na tejto zemi bol. Nech nám Boh tomu dá milosť.